Ostrieľaný zabiják proti jednej z najväčších nádejí českého MMA. Hlavný zápas RFA 16 v Opave prinesie ďalšiu titulovú obhajobu Václava Siváka. Z trónu sa ho pokúsi zosadiť Adam Kroll, pre ktorého pôjde jednoznačne o najväčšiu kariérnu výzvu. Bude z toho opäť ťah na jednu bránu? Alebo Kroll šokuje celú svetovú postojárskú scénu? Zistíme už 13. apríla na RFA 16 v Opave.